Vyzerá to tak, že slovenský internet dokáže búrať hranice v rýchlostných rekordoch. Poďme na to ale pekne od začiatku. Rýchlosť internetu v domácnostiach sa pohybuje od zopár megabitov až po desiatky megabitov. Mnohé majú pritom dostatočnú rýchlosť aj pre prehrávanie videí, dokonca vo Full HD rozlíšení. Áno, sú to práve videá, ktoré kráľujú dnešnému internetu. No nielen videá z rôznych cloudových systémov, ako je YouTube, Vimeo či Netflix, ale aj v online podobe priamych prenosov, najčastejšie zo športových podujatí. No a na Slovensku sme v tomto smere zaznamenali jeden zaujímavý rekord. Čoraz viac ľudí má aj vďaka mobilným zariadeniam možnosť na internete sledovať priame prenosy z rôznych športových podujatí. Slováci pritom zrejme najviac obľubujú majstrovstvá sveta v hokeji. Tento rok sa našim hráčom príliš nedarilo, no slovenský internet v záverečných zápasoch našej reprezentácie lámal rekordy. Najprv v nedeľu, kedy sme prekonali tú 100 a teda to naše meranie sa zastavilo na hodnote 101,3 gigabit za sekundu a hneď následne o 2 dní neskôr v tom rozhodujúcom zápase, kde išlo o to, či Slovensko postúpi do štvrťfinále alebo nie, bol ten rekord znova prekonaný a dosiahla sa hodnota 104 gigabitov za sekundu. Len na porovnanie, v normálnych podmienkach pritom stačí celému slovenskému internetu 40 až 45 gigabitov za sekundu. Takže hokejové nadšenie dokázalo túto úroveň zvýšiť takmer 2,5-násobne. Výrazný podiel na tomto rekorde patril pritom telekomunikačnému operátorovi Benestra, ktorý si takto zažil aj svoje osobné rekordy. No a zaujímavé je aj to, že sa internetové rekordy sledovania lámali cez pracovnú dobu. Celkový rekord vlastne počas toho zápasu z USA bol 80 giga, kde asi 8 giga sme naliali do našej vlastnej siete a z ostatok 72 giga išlo cez peeringové centrum k iným operátorom. Asi 10 giga štandardnej prevádzky, ktorá je v tom čase, bola využívaná na hokej. Diváci vlastne nepracovali, ale pozerali hokej. Aby sa však videosignál dostal priamo z majstrovstiev sveta až na obrazovku počítača, mobilu alebo tabletu, čaká ho pomerne zaujímavá cesta. Zápas sa sníma niekoľkými kamerami a všetko sa to stretáva v réžii, odkiaľ už signál putuje do prenosového zariadenia. Dátové toky pritom vôbec nie sú malé. Jedná sa o 300 megové kapacity, ktorými transportujeme ten signál vlastne na Slovensko. Dodavatelia a vlastne tie trasy, ktoré nám pripravovali, nám odozdávali do Frankfurtu a do Budapešte, odtiaľ sme si to transportovali už cez našu sieť. No a keď sa už výsledný signál dostal do Bratislavy, bolo ho potrebné z tej televíznej podoby preniesť do internetovej. Signál naberáme v RTVS, odtiaľ si ho transportujeme do nášho datacentra, kde ho transkodujeme do rôznych kvalít. A odtiaľ vlastne je naše datacentrum pripojené do SIX-u 2x100 gigabitmi, kde jednotliví vlastne užívateľia cez svojich operátorov sú pripojení. Tento rok bol pre internetové sledovanie športového podujatia výnimočný, keďže padali rekordné čísla. Telekomunikačný operátor Benestra preto musel pre obrovský záujem fanúšikov na Slovensku veľmi pružne reagovať. Počas prvej tretiny bolo pripojených asi okolo 30,000 užívateľov, ktorí ešte pozerali ten stream v HD kvalite, ktorú máme v 2,5 megabitovom toku. Následne počas druhej tretine, keď sa slovenskému týmu začalo dariť, začali užívateľia pribúdať a počet začal rapidne narastať a vlastne boli sme nútení na začiatku tej druhej tretiny signál upraviť tak, aby divák mal možnosť sledovať aspoň v SD kvalite. Paralelne sledovalo hokej až 80,000 divákov naraz. Samozrejme, na internete, kde sa používatelia popri športových prenosoch venujú aj sledovaniu ďalších videí akéhokoľvek obsahu. Znamená to, že dátová prevádzka bude v ďalších rokoch ešte rapídne narastať. A to sme zatiaľ vo väčšine prípadov pri videách v rozlíšení Full HD. Ďalším krokom bude preto masové rozšírenie 4K videí a aj športových prenosov, na čo sa musia v prvom rade pripraviť poskytovatelia internetových služieb. K tomu je však dôležitá otázka konečnej rýchlosti internetu, ktorú má domácnosť. A v tomto smere má ešte aj Slovensko čo doháňať.